Ahojte, moje meno je Joe Trendy a viem, čo sa chcete spýtať. Ako je možné, že som v tak skvelej kondícii a mám tak úžasnú formu? Objednal som si tým odborníkov Speed Nation. A ja som bol kedysi ako vy. Vy už nie, ďakujem. Ani ja som nemal čas cvičiť. Áno, vybavím. Vybavím. Pri každom pohybe ma bolel chrbát. Au, chcel som schudnúť. Dnes je však týmto problémom koniec. Mám totiž riešenie. Predstavujem vám Fit Nation Coacha. Aplikácia má nápovedy, tréningové plány sa menia podľa vášho pokroku. Nastavíme vám jedálniček podľa vašich cieľov a aktuálneho bazálneho metabolizmu. A ako to celé funguje, aby to bolo nastavené priamo pre vás? Najprv vám spravia vstupnú pohybovú diagnostiku. Dokonalé. Potom vám zmerajú percentuálne zloženie tela. A na záver vás naučia cvičiť. A to nie je všetko. Pripravia pre vás aj individuálny jedálniček. Čo vám poviem? Fit Nation sú dobrí ľudia, ktorým na vás záleží. Ak sa pýtate, kedy začať, tak vám hovorím, že dnes. Volajte, píšte, schudnite, ušetrite peniaze, zbavte sa bolestí. Svet bude oveľa lepšie miesto. Aj pre vás.